Nechcem sa tu prechádzať. Jasné. Hrav si sedliak, nenávidím ťa. Hej, počkaj, počkaj, nechaj počkaj. Nechaj ma na pokoj. Mia, veď si mi chcela niečo povedať, nie? Čo? Čo sa to tam deje? Poďme rýchlo, rýchlo pod perinu. No tak čo sa tu deje? Ha? Buď ticho. Zavri ústa a zodvihni to. A okamžite spať. Peter, povedal si mu, že je to súrne? Áno, ja viem, že tam musí zostať ešte jeden deň. Iba mu povedz, že veľmi pekne ďakujem, ako vždy. Mia, porozprávajme sa. Prepáč, ale teraz naozaj nemám čas. Keď si prišla minulú noc za mnou do izby, bolo to, lebo si mi chcela niečo povedať. Teraz o tom nemôžem hovoriť. Plakala si? Ale čo by, prosím ťa, nie. Zývla som si, ty nezývaš, veď predsa my šampióni neplačeme. Ani neviem, čo to je, jasné? Ale čo si mi to chcel povedať? Dávam ti na to 5 minút. O Seline. No, tak presne. O tom som chcela aj ja včera hovoriť s tebou. O čo ide? Nepáči sa mi, ako sa niekedy správa. Dobre. Nevšimla si si to? Ale áno. Konečne sa na niečom zhodneme. Aha. Vždy bola taká. Aká? Neviem, taká vtieravá, keď má vzťah. Nie. Ide o to, že Selina nikdy nemala žiaden vzťah. Ty si jej prvý frajer a vieš, ona vždy bola malé, zakriknuté dievčatko. Nesmelé, ktoré malo doma množstvo problémov, vieš. A zrazu si sa objavil ty a všetko sa zmenilo. A teraz celé dni myslí iba na teba. Nechcel som, aby sa stalo toto. Ja som iba chcel, aby sa cítila sebavedomejšie. Istejšie a nie, aby sa všetkého vzdala kvôli mne. To je zlé. Spolieham sa len na to, že ty k nej cítiš to, čo ona k tebe. Lebo ak nie, zničí ju to. Sme dohodnutí. Miguel, hľadala som ťa. Mia, musím s vami hovoriť. Áno. Kde si bol s Miou, ha? Rozprávali sme sa, Selina. O mne? Áno, rozprával som o tebe. Neverí jej nič z toho, čo povedala. Hovorí o mne iba zlé veci. Pozri, vieš, čo mi povedala? Ako veľmi ťa má rada. Hovorila, že ťa má rada. S dovolením? Pekný deň? Nie. Štú... Me abrazas, me